roku 1941 sa po abdikácii svojho otca dostáva k moci Mohammad Réza Pahlaví. Bude zastávať funkciu šáha, čo je perský titul pre panovníkov. Šáh sa začal usilovať o modernizáciu a západizáciu Iránu. Zaviedol niekoľko liberálnych reforiem, ako napríklad volebné právo pre ženy, posunutie minimálneho veku na manželstvo z 13 na 18 rokov a dobrovoľné nosenie hijabu. V 70. rokoch bol Irán zároveň strategickým spojencom USA v regióne. Šáh Mohammad Réza Pahlaví mal blízke vzťahy s americkou vládou a CIA. Irán Amerike poskytoval lacnú ropu vo výmene za najmodernejšiu techniku. V roku 1974 Irán objednal 80 kusov lietadiel F-14 Tomcat a stovky raket AIM-154 Phoenix. Tým pádom bol Irán jedinou krajinou, okrem USA, ktorá získala tieto pokročilé lietadlá. Tieto liberálne reformy sa ale nepáčili konzervatívnej časti spoločnosti a najmä duchovnému Chomejnímu. V roku 1963 Šáh Réza Pahlaví vyhlasuje Bielu revolúciu. Ide o sadu 19 agrárnych a sociálnych reforiem, ktorá zahŕňa aj konfiškovanie pôdy cirkvi. Chomejní tieto reformy prehlási ako útok na islám. 5.6.1963 je Chomejní zadržaný na 1 rok domáceho väzenia. V novembri 1964 je však nútený odísť do exilu, ktorý 15 rokov stráví v Iráku, Turecku a vo Francúzsku. Šáh Réza Pahlaví sa medzi tým snaží upevniť svoju moc. Túto moc si upevňuje aj prostriedkom tajnej polície Savak a potlačenia protestov, čím si získava povesť tyrana. Bežní ľudia sú naďalej nespokojní následkom veľkej korupcie, chudoby a náboženskou propagandou, ktorú Chomejní riadi z exilu. V roku 1978 pod heslom Sloboda, nezávislosť, Islamská republika v Iráne vypuknú masové protesty. V januári 1979 je šáh nútený opustiť krajinu. 11. februára 1979 sa následovne Chomejní vracia do Iránu. Vyhlasuje vznik Islamskej republiky a koniec revolúcie. V októbri 1979 USA šáhovi povoluje vstup do krajiny na liečbu rakoviny. Irán toto vníma ale ako provokáciu a zámienku na dosadenia šáha naspäť do Iránu. 4. novembra 1979 následovne dav stúpencov Islamskej revolúcie napadol americkú ambasádu v Teheráne. Zajali cez 60 rukojemníkov, za ich prepustenie požadovali vydanie Réza Pahlavího do Iránu a sľub, že USA sa nebude miešať do iránskych záležitostí. USA sa pokúsi rukojemníkov oslobodiť leteckým výsadkom v roku 1980, ktorý je ale neúspešný a následkom ktorého zahynie 8 amerických vojakov. USA následovne na Irán uvaluje embargo a hospodárske sankcie. Irán tým pádom stráca prístup k údržbe a súčiastkám k spomínaným stíhačkám F-14 a inej americkej technológii. Rukojemnícka kríza trvala až 444 dní a zhoršila vzťahy medzi USA a Iránom na minimum. USA stratilo jedného zo svojich hlavných dodávateľov ropy a zároveň prišlo o spojenca proti Sovietskému zväzu v regióne. Mohammad Réza Pahlaví zomiera 27.7.1980 na rakovinu. Chomejní tvrdým režimom a likvidáciou opozície stojí na čele Iránu. Chomejního režim ale stále nie je 100% zaistený. Diktátor Iraku Saddam Hussein chcel využiť porevolučný chaos a 22.9.1980 spustil inváziu do Iránu. Saddam očakával rýchle víťazstvo, ktoré ale neprišlo. Brutálna zákopová vojna trvala 8 rokov a skončila bez víťaza. Chomejní si prostredníctvom vojny ešte viac upevnil svoju moc. Po jeho smrti v roku 1989 sa jeho nástupcom stal Ali Chomejní, ktorý vládne dodnes. Irán naďalej zostáva izolovaný a tvrdý režim spolu s nepriateľstvom voči západu pretrváva dodnes.